Takže máme tu odpal hrnca číslo 2, keďže ste to chceli, tak som to pre vás natočil. Tu je ako prvé Pirát, Dumbum Micro, Widowmaker, TNT, Labombas, originál Labomba, Apache Warrior a nakoniec Exploder 4. Postupne si to odpálime a uvidíme, ako vysoko to vyletí. Ako prvú petardu si odpálime Piráta pod hrncom. Ako druhú petardu si odpálime Dumbumik. Toto už vyletelo trošku vyššie. Ďalej si dáme petardu Widowmaker. To už bolo celkom dobré na to, aké je to malé. Ďalej si odpálime petardu TNT. Nemám od toho moc veľké očakávanie. Ďalej tu máme Labombas. No, to bolo veľmi slabé, čakal som, že to bude lepšie. Ďalej tu máme petardu Labomba, originál a uvidíme. V pohode, ale mohlo to byť lepšie. Ďalej tu máme Apache Warrior, je to veľká petarda, ale není moc silná. No tak to bolo veľmi slabé. Neodporúčam túto petardu za tú cenu. A nakoniec tu máme petardu Exploder 4. Malo by to byť také niečo ako Dumbumka, takže som zvedavý, čo to spraví. Tak toto bolo vážne dobré, nečakal som takúto ranu, ani že to takto vysoko vystrelí, takže Exploder 4 naozaj dobrá petarda.